Vo futbale je to správne takto. Na to, aby hráč strelil gól alebo len ustrážil loptu, musí prekonať súpera pomocou klamlivých pohybov, zmien smeru alebo zmien rýchlosti. A tieto triky si naši futbalisti trénovali doteraz len doma. Ale tentokrát si to môžeme vyskúšať na ihrisku. Poď! Boni, čo ste tam skúšali? Obchádzali súpera. Je najvyšší čas, aby sme si vysvetlili, ako správne obchádza súpera. Boni, počúvaj aj ty, počúvajte aj vy a vyskúšajte si to s nami. Začíname! Dôležitou hernou činnosťou hráča na to, aby strelil gól, je prekonanie súpera klamlivými pohybmi, zmenou smeru a rýchlosti. Tieto triky si už deti skúšali v domácich podmienkach podľa predchádzajúcich videí. Dnes si to vyskúšame na ihrisku či telocvični vo vyznačenom priestore a s väčším počtom hráčov. Na záver tréningu preveríme kvality našich futbalistov v hre so zakončením na bránku. Pre spestrenie vášho školského tréningu a zábavy môžete overiť aj herecké schopnosti vašich žiakov. Ktorý najlepšie napodobní Ronalda alebo Neymara, prípadne iného slávneho hráča. Ale pozor, nie v simulovaní, ale pri oslave gólu. Cieľom dnešnej pohybovej aktivácie bude vedenie lopty so zmenami smeru a rozvoj reakčnej rýchlosti súťažnou formou. Cvičenie si naplánujeme na 10 minút s 8 až 12 hráčmi. Ihrisko zväčšíme na 20x20 metrov. Aj dnes potrebujeme na tréning lopty a malé kužele. Hop, výmena. Prebehnem a pokračujem. V tomto cvičení sa venujeme individuálnej práci hráčov s loptou. Hráči sú rozdelení do štvoríc, prípadne trojíc alebo petíc. Ihrisko máme rozdelené na 4 štvorce. Skupiny hráčov rozostavíme do štvorcov, pričom každý z hráčov má loptu a vykonáva určenú činnosť zadanú trénerom. Na signál trénera dochádza k výmene hráčov medzi štvorcami. Ideálne je pridať motivačný faktor. Dobre, pravá noha, hop, ľavá noha, pravá noha na mieste. Cvičenie môžeme obmieniať tak, že hráči vykonávajú rôzne spôsoby vedenia lopty, pociťovanie lopty, vedenie v pohybe, kľúčky, žonglovanie. Ďalšou obmenou cvičenia je, že hráči medzi sebou hrajú pohybové hry, napríklad vykopávanú, alebo hru na udržanie lopty, prípadne naháňačky. A viac do stranu to robiť, dobre? Iným variantom je, že všetci hráči sú v jednom štvorci a reagujú na farbu, ktorú povie tréner hlasom, alebo ukáže na kužeľ a tam sa hráči presunú. Čo je dôležité v týchto cvičeniach? Detailne sa zamerať na obojnohosť, to znamená vedenie lopty oboma nohami, ďalej na správne držanie tela pri kľučke, striedanie aj smeru cvičenia do pravej a naopak do ľavej strany, no a dôležitý je aj čo najčastejší počet dotykov hráča s loptou. Mám loptu pred sebou a budete sa dotýkať ruky, dotknem sa rukami kolena, kolena, hlava, hlavou, čiže som po kluse, sadnem. Super. Zase hore, áno, rýchlo sa postavím, hlava. Kľaknem tam dole, kolena. Dotyk jedna, druhá, to je ono. Ruky. Technika. V tejto časti tréningu si precvičíme vedenie lopty so zmenami smeru a obchádzanie súpera. Ihrisko si upravíme na veľkosť 15x15 metrov. Hráčov rozdelíme na 4 skupiny. Prví 4 hráči z každej skupiny súčasne vedú loptu spôsobom, ktorý určí tréner smerom ku kužeľom v strede. Pred kužeľom vykonajú určenú kľučku a prihrajú loptu druhej skupine. Posun hráčov je v smere prihrávky. Meníme smer cvičenia. Ale naznačím poriadne telom, vykloním sa, hop. Opäť máme viac možností prevedenia cvičenia. Prvá možnosť. Každý hráč s vlastnou loptou po kľučke vykoná určené vedenie lopty. Výborne. Hop. Druhá. Hráči robia vedenie lopty, ballmastery v pohybe tzv. Tempodriblingom. Tretia. Hráč sa po prihrávke vracia na miesto, odkiaľ začal. Môžeme. A už sledujem ďalšiu. Hop. A prihrávka. Super. V cvičeniach sledujeme aktívne odstúpenie hráča od kužeľa. Pýtanie si lopty zvukovým znamením. Neustále kontrolujeme správne držanie tela hráča pri kľučke. Vždy upozorníme a vysvetlíme chyby. Nesprávnym držaním tela si hráč môže spôsobiť úraz alebo časom zdravotné komplikácie.
Pre hru si pripravíme 4 malé bránky a hráčov rozdelíme do 2 družstiev. Ideálne si ich farebne rozlíšiť. Na zvukový alebo očný signál trénera štartuje prvá dvojica hráčov vedením lopty po kužeľ. Odkiaľ prihrávajú na presnosť do malej bránky. Potom obehnú bránku, kde prihrávali a tréner jednému z nich prihráva loptu. Následne dochádza k hre 1 na 1, pričom góly môžu dávať len do protiľahlých bránok, už v postavení na ihrisku. Opäť môžeme cvičenie obmieniať. A možnosťou je, že hráčom pridáme určenú kľučku alebo slalom s loptou a zmenu smeru. B možnosťou: hráči budú štartovať z rôznych polôch tela alebo budú reagovať na iný podnet. No a C možnosťou by bolo postavenie menej bránok. Pre tých zdatnejších hráčov je im kľúčové vysvetliť správne útok, to znamená správny prvý dotyk s loptou a následné zrýchlenie hráča po každej kľúčke. Zároveň nezanedbávame správnu obranu, to znamená snahu o konštruktívne, čisté získanie lopty, hru do tela a tlak na súperovho hráča. Dnešný silne kontaktný tréning dal zabrať, čo? No tak si poriadne oddychnite a vidíme sa pri ďalšom videu na budúce. Budeme trénovať prihrávanie a spracovávanie lopty. Majte sa. Čaute. Čaute.